Keď máme body Q1 a Q2, môžeme vlastne už pomocou Ritzovej konštrukcie, lebo mali ste tu vlastne združené priemery, hej, a A2, B2, C2, D2 boli vaše združené priemery, pomocou ktorých ste mali nájsť vlastne Ritzovou konštrukciou hlavnú a vedľajšiu os elipsy. A keď budete mať hlavnú a vedľajšiu os elipsy, tak dokážete pomocou hyperosplačných kružníc vykresliť elipsu. No, to sú úlohy, ktoré sme predtým už mali. No a zároveň viete, že tú elipsu máte ťahať po tie body Q1, Q2 a zároveň tie krajné hrany budú viditeľné len po tie body Q1 a Q2. Čiže tie Q1 a Q2 sú dotykové body. Čiže ako 7. bod robili sme teraz vlastne viditeľnosť telesa. No a ideme na ďalší bod a ďalším bodom je ešte veľkosť rezu. No a v tomto prípade znova si môžeme napríklad využiť veľkosť rezu tým, že si otočíme ten bod S1 s prúžkom, hej, ktorý je zároveň bodom S1, tu je. Naniesieme si jeho z-ovú vzdialenosť toho bodu S1, to je táto tu hore, S2, S2 s prúžkom. Si ju naniesieme na tú hlavnú priamku prvej osnovy, ktorú sme tam už mali, čiže ju využijeme. Tým pádom dostaneme bod S s prúžkom sklopené. Áno, pamätáte, to sme sklápali ešte niekedy pri axonometrii, sklopené. Sklápali sme bod S. Bod S s prúžkom sklopené si potom spojíte s bodom P, lebo to je vlastne bod P1 aj P sklopené. To je vlastne to, kde vám preťala tá spádová priamka roviny ρ, kde vám pretína pôdorysnú stopu roviny ρ, tak dostaneme bod P sklopené. Ak si bod P sklopené spojíme s bodom S sklopené a vlastne otočíme ten S sklopené o túto vzdialenosť na tú spádovú priamku, tak dostanete bod S otočené. S zrezané otočené. Hej? Čiže tu bude skutočne ležať ten bod S. Hej? Keď ho už otočím. No a tie ostatné body, ktoré budem potrebovať ešte k tomu, aby som urobila teda skutočnú veľkosť rezu, tak tie ostatné body získame jednoducho tak, že my vieme, že vlastne hlavná priamka, aj teda cez to S sklopené bude kolmica prechádzať alebo rovnobežka s pôdorysnou stopou, tak to môžeme urobiť. Hej. Čiže keď si tu urobíte rovnobežku s pôdorysnou stopou roviny ρ a zároveň prenesiete po kolmiciach body C a D, tak dostanete D otočené, C otočené a zároveň vieme, že A otočené, B otočené bude priamo ležať na spádovej priamke roviny ρ. Takže tie si môžeme potom pomocou affinity, teda nie perspektívnej kolinácie, preniesť pekne a my teda vieme, že bod A1 a C1, keď si spojíme, tak nám pretnú os v bode nejakom samodružnom a zároveň vieme, že sa zachováva incidencia, to znamená, že ak na tej zelenej priamke ležia body A1 s prúžkom aj C1 s prúžkom aj 1, tak na tej istej priamke 1 a C0 bude ležať aj bod A s prúžkom, ale my vieme, že on leží zároveň vlastne ten bod A na kolmici na našu pôdorysnú stopu roviny ρ a rovnako potrebujeme ešte bod B tam preniesť, čiže opäť si urobíme, a vlastne nemusíme, hej, lebo my vieme, že bod B je rovnako ďaleko, ale mohli by sme si spojiť aj bod B a D, dostať samodružný bod a rovnako preniesť BD pomocou affinity. Takže takýmto spôsobom
by sme vlastne získali body A s prúžkom otočené, B s prúžkom otočené, už by sme mali aj C s prúžkom otočené, D s prúžkom otočené. Dobre, a už pomocou hyperoskuláčnych kružníc by sme vlastne dostali tu na hlavnú a vedľajšiu os elipsy a pomocou hyperoskuláčnych kružníc si už viete vykresliť danú elipsu, ktorá vlastne je bodkočiarkovaná. Kvôli čomu? Kvôli tomu, že to je vlastne skutočný rez toho telesa. Čiže takto nejako vyzerá ten rez, keď zrežeme ten náš valec. Takže toľko by bola táto úloha.